Vítajte pri ďalšom príklade na Kirchhoffove zákony. Mám tu nejaký obvod, ktorý pozostáva z uzla číslo 1 a z uzla číslo 2, medzi ktorými sú 3 vetvy. V týchto vetvách sú zapojené zdroje a nejaké spotrebiče R1, R4, R3, R2, R5, nejaké rezistory. No. Aby sme si zapísali prvý a druhý Kirchhoffov zákon pre tento obvod, musíme si najprv zvoliť smery prúdov. Takže zvolíme si smer prúdu 1, smer prúdu I2 a smer prúdu I3. Prúd 1 vstupuje do uzla číslo 1, prúd I2 a I3 z uzla vystupujú. Pre prvý Kirchhoffov zákon platí, že prúdy, ktoré do uzla vstupujú, 1 sa rovná súčtu prúdov, ktoré z uzla vystupujú, čiže I2 plus I3. Tak. No, to je prvý Kirchhoffov zákon. Teraz chceme si zapísať druhý Kirchhoffov zákon. Ako prvé si vyznačíme napätia na zdrojoch. Napätia na zdrojoch si vyznačujeme z kladného znamienka k zápornému. U1, U2, U3. Teraz vlastne si vyznačíme napätia na jednotlivých rezistoroch. Napätie na rezistoroch si značíme v smere elektrického prúdu. Čiže prúd 1 má tento smer, preto napätie na rezistore R1 bude R1 krát I1. Napätie na rezistore R2 bude znova v smere prúdu, čiže týmto smerom R2 krát I1. Napätie na rezistore R3 bude v smere prúdu I2, čiže bude to týmto smerom, čiže to bude R3 krát I2. Tu máme vybavenú túto slučku. Teraz táto slučka, toto okno slučky som ešte neznačil do obvodu, čiže napätie R4, čiže táto vetva takto, napätie R4 bude v smere prúdu I3, čiže týmto smerom, čiže R4 krát I3. Napätie na rezistor R5 bude v tomto smere, v smere prúdu I3, čiže R5 krát I3. Máme vybavené všetky 3 vetvy. A teraz si ideme zaznačiť slučky. Tak. Čiže smer hodinových ročičiek dáme kladný smer slučky, čiže takto. Slučka číslo 1. A trošku tu sa bude medzi sebou škrtať, ale verím, že to bude čitateľné. A slučka číslo 2. Poviem to farebne, takže by to malo byť prehľadné, keď tie čiary idú trošku cez seba. No. Takže si zapíšeme pre slučku číslo 1, druhý Kirchhoffov zákon. Takže ideme týmto smerom. R4 krát I3 v smere slučky, takže kladné, plus U3 plus R5 krát I3, lebo je v smere slučky, plus R5 krát I3, plus U2 a minus R3 krát I2, pretože je proti smere slučky. Minus R3 krát I2 sa rovná 0.
Spočítame si, koľko napätí máme v tejto slučke. 1, 2, 3, 4, 5. Koľko máme členov v rovnici. 1, 2, 3, 4, 5 členov máme v rovnici, takže my sme nezabudli. Ideme slučku číslo 2. Začneme z vrchu. Čiže R1 krát I1, R1 krát I1 je v smere slučky. R1 krát I1 je v smere slučky. R3 krát I2 je v smere slučky, takže plus R3 krát I2 v smere slučky minus O2, ktorý je proti smere slučky, minus O2, ktorý je proti smere slučky a plus R2 krát I1, ktorý je v smere slučky, plus R2 krát I1, ktorý je v smere slučky, to napätie na R2 a minus U1, napätie, ktoré je proti smeru slučky, minus U1 rovná sa 0. Znova spočítame si, koľko máme napätí v slučke, čiže 1, 2, 3, 4, 5, koľko máme členov v rovnici, 1, 2, 3, 4, 5, takže my sme nezabudli. Tak. Takže máme zapísané rovnice a v ďalšom videu budem pokračovať, kde budeme vyvrátavať konkrétne hodnoty prúdov. Takže zatiaľ sa majte a teším sa na pokračovanie príkladu. Čaute. Takže budeme pokračovať vo výpočte. Zo schémy sme si vypísali rovnicu pre prvý Kirchhoffov zákon a rovnice pre obidve slučky podľa druhého Kirchhoffovho zákona. Teraz budeme poznať veľkosť odporu R1, veľkosť odporu R2, R3, R4 a R5, napätie U1, U2 a U3. Chceme si dopočítať prúdy I1, I2, I3. Ako budeme postupovať? Ja som si pomohol s ťahačíkom, som si to prepočítal, aby som sa tu nemýlil a nemusel to video robiť na 10 krát. Takže prvý bod je, že si dosadíme to, čo poznáme, do rovnic pre druhý Kirchhoffov zákon. Čiže do tejto a do tejto rovnice si dosadíme to, čo poznáme. Tu bude prvá vec, ktorú spravíme. Tak poďme na to. 5 krát I3, pretože odpor R1, odpor R4 je 5 ohmov, takže 5 krát I3, plus napätie U3 je 20 V. Nebudem písať ampere volty, aby to nebol veľký guľaš z toho. Plus R5 krát I3, R5 je 30 ohmov, čiže 30 krát I3 plus U2 40 minus R3 krát I2, R3 je 25 krát I2, hlavne pomaličky, a nepomýliť sa, rovná sa 0. Skontrolujem si to 5I3 plus 20 plus 30I3 plus 40 minus 25I2 rovná sa 0. To isté robíme pre druhú rovnicu, ktorá mi opisuje druhú slučku. Takže R1 krát I1, čiže to je 10I1, 10 krát I1, plus R3 krát I2, R3 je 25 krát I2, minus O2 to je 40, plus R2 krát I1, 15 krát I1 minus U1, 10 V. Sa rovná 0. Skontrolujem 10I1, 25I2 minus 40 plus 15 minus 10 rovná sa 0. Takže prvý bod bol, že sme si to, čo poznáme, dosadili do rovnic pre druhý
pre druhý Kirchhoffov zákon. Teraz si dáme dokopy všetko, čo si dokopy môžeme dať dokopy. Čiže spočítame, čo spočítať môžeme tak. Čiže tu môžeme dať 5 i 3 dokopy z 30 i 3, 20 spočítať so 40. No, pôjdem už tu na, čiže 5 i 3 plus 30 i 3 je 35 i 3. 35 3, 20 dáme dokopy zo 40, dostaneme 60. Plus 60 a zostalo mi minus 25 i 2, ktoré už nemám k čomu pripočtovať, lebo 2 tu mám len raz. Tak, takže minus 25 i 2 a rovná sa 0. V druhej rovnici dajme dokopy všetko, čo môžeme, čiže 10 i jednotiek a 15 i jednotiek je 25 i 1. 25 i 1 spočítali sme i jednotky. I dvojka tu je len raz, takže plus 25 i 2. Nemáme nejaké ďalšie i dvojky, takže len to opíšeme. A minus 40 minus 10 je minus 50. Rovná sa 0, ja si skontrolujem. 35 i 3 plus 60 minus 25 i 2 rovná sa 0. 25 i 1 plus 25 i 2 minus 50 sa rovná 0. Super. Prvú rovnicu si opíšeme. Takže 35, budem sa snažiť pekne písať, krát i 3 plus 60 minus 25 i 2 sa rovná 0. A do druhej rovnice za i1 dosadím i2 plus i3, čiže za i1 budem dosadzovať. Takže budem mať 25 krát a za i1 si napíšem i2 plus i3. i2 plus i3. Zvyšok opíšem plus 25 i2 minus 50 sa rovná 0. Takže minus 3 plus 35 i3 minus 25 i2 60, 25 krát i2 plus i3, 25 i2 minus 50, dobre. Teraz si spravím takú úpravu, že tie hodnoty tých napätí si dám napravo, takže 35 krát i3 minus 25 krát i2 sa rovná minus 60. A tuto si roznásobím, takže dostanem 25 i2 plus 25 i3 plus 25 i2 sa rovná 50. Šup. Túto rovnicu si prenásobím dvojkou. A tu si spočítam všetko, čo sa spočítať dá, čiže tie i2 môžeme dať dokopy. Takže 70 i3 minus 50 i2 sa rovná minus 120 a 25 i3 plus 50 i2 rovná sa 50. Tu sme si tie dvojky spočítali. 25 i2 plus 25 i2 je 50 i2. 25 i3 som len opísal. Ináč nič také som nespravil. Minus 60 som prenásobil dvojkou, je to minus 120.
minus 25 i 2 krát 2 je minus 50 krát i 2 a 35 i 3 krát 2 je 73. Takže jednu rovnicu som prenásobil dvojkou a druhú som dal dokopy, čo som mohol dať dokopy. Sčítal som, čo som sčítať mohol, tak. No, teraz si tieto dve rovnice sčítame. Takže dáme ich dokopy, tie dve rovnice, takže to bude 70 i 3 plus 25 i 3 minus 50 plus 50 sa mi odpočíta na 0 a dorovná sa minus 120 plus 50. A dostaneme, že 95 i 3 sa rovná minus 70. No, že je to celkom pekné. Takže z toho si už vypočítame, že i 3 sa rovná minus 70 deleno 95. I 3 sa bude rovnať minus 0,73. No, už tu napíšem, že ampera. Že mi vyšiel prúd záporne, nie je nič také strašné. Znamená toto len toľko, že bude mať opačný smer, ako som si nakreslil do obrázku. Takže, dobre. Teraz použijem túto rovnicu. Mám takú nie šipku. Takže teraz si použijem túto rovnicu. 25 i 3 plus 50 i 2 sa rovná 50. Tak, dobre. A chcem si z toho vypočítať i 2. Takže 50, toto si dáme naľavo, minus, napravo, tak minus 25 i 3. 50 minus 25 i 3, myslím, že mňa už ani v zábere veľmi nie je vidno, a hlavne bolo vidno, čo je na tabuli. Čiže 50 minus 25 i 3 sa rovná 50 i 2. Tak, dali sme si to na pravú stranu, prenásobíme krát 1 lomeno 50 a dostaneme, že i 2 sa rovná 50 minus 25 i 3 lomeno 50. 3 lomeno 50 a to sa mi bude rovnať 50 minus zátvorka 25 krát minus 0,73 lomeno 50. Pozor na tie znamienka, pretože budeme odpočítavať záporné číslo, čiže minus a minus mi dá plus. Takže vyjde mi, keď si to dosadíte do kalkulačky, že 2 je 1,37 ampera. No a z tejto tu rovnice si vypočítame I1. I1 sa rovná I2 plus I3, takže to sa rovná 1,37 plus zátvorka minus 0,73 a to mi vyjde, že sa rovná 0,63 ampera. Tak. Prúdy I1 a I2 mi vyšli kladné, takže budú mať taký smer, ako som si nakreslil do obrázka, na rozdiel od prúdu I3, ktorý vyšiel záporne, takže bude mať opačný smer, ako som si nakreslil do obrázka. Takže to je všetko a teším sa na ďalšie príklady. Čaute, čaute.